koľko chytíte Toma. Stojte, radšej si zapnúte oči. Davidko, ešte aj tete, no pre pána, tu máme 3 dámy s očami. Nech ti dá mikrofón tam ten indián. A to máš rovná makovinej. No čo mám robiť? Tašku ti vezme. Ty máš tam štúč? Ja nič nevidím. Ja takto nič nevidím. No a čo teraz? Eva, kde si? Ja som tu. Čo mám robiť? Stoj. Asistent ide to. A poprosím vás, všetkých vás Niekto mi sa predstaví. pomaličky sa presunieme týmto smerom. Haló, reklamáce. Tichučko. Nekecajte. Teraz si môžete dať šatky dole z hlavičiek. Šatky dole.